Čauky diváci pri novom videi PPL, takže ideme na toto. To je vecná story. Ako poznáte toho policajta, ktorý naháňa vás? Normálne toto. Ja si dám easy peasy lemon squeezy. Dobre, tak toto je veľmi zaujímavé. Pozrite sa na toto. Tak cancel. Pozrite sa, normálne to je policajné auto, či čo to tam je. Nevidím dobre, takže... Počkaj, vyskúšam ísť do tohto hlavy. Čo? To dali pekne dobre. Sám nemusel nachodiť toľko do tej šachty. Kto poznáte Stranger Things film, napíšte mi do komentáru, ako sa vám ten film páčil. Dobre, ja idem. Mne sa najviac zo Stranger Things páčila vecná a... kde som to? Vecná a Demogorgon. Wow, ty kokos, počkaj. To je normálne žlúdy. Ja som to tento... No Demogorgon. Ja tých dobrých som tu nemal rád vo Stranger Things. Ty kokos, to reálne... Pomoc. To reálne tie zvuky sú také... Nie. Teraz nás zasa bude naháňať. No jasné. Kde je? Ja som ho nevidel, že je za mnou. Ja som si myslel, že to bude desivejšie, ale no, nebolo. Ne, ale on lietá. To ja nemôžem za to, že on lietá a ja nie. Rýchlo utekaj, nepôjde. Tak asi pôjde. Tak ale tie zvuky, toto fakt nemusíš dať. Kde je? Kde zasa? Zasraná, jej. Tak toto nie je policajné auto, ako som si myslel, nie. On si myslel, že... Nie. Tak, on si myslel, že najprv som tam hore. No super. Ja som nevedel, že som to už mal zapnuté, vidíte. Kde je tá vecna? Vekna, no. Ty hrozivé zvuky. Teraz vypadne preč. Prečo stále tie zvuky? Dobre, yes. Čo tu ideme teraz? To sú tie vecka. Aha, bicykel na vecku. Teraz padnem. O chvíľu. Toto neznášam zo všetkých. Tu prehrávam niekedy. Takto ideme ako PRO. Dobre, dali sme to ako PRO. Toto som sa raz aj... Čo? Ale ja som sa raz pomýlil, viem, že v tých policajné story, tak ja som sa tam pomýlil. Že som toto nevidel, tú priepasť. Ty kokos, ale to je cesta. Ja som ako péro, keby som mal rýchlosť, tak by som tam išiel. Ako kut. Dobre, tak sme to dali. Idem takto. Ako chodím? Nie, tu bude vecná však. Demogorgon. Prosím, nech nebude tie zvuky robiť. On robí lepšie zvuky, podľa mňa. Demogorgon, aký je chudý strašne. Bum. To Demogorgona tam mali dať, že on bude hlavný, lebo Vekna sa mi nepáčila, ako tie zvuky mala. Taďa? To radšej nie, lebo to je desivé miesto. Bum. To čo je za výťah? Sklený.
Aha, vidíte, že je to možno. Ne, nie, aj toto prehrávam. Ty kokos. Potom na konci si prdnem. To vie. To nejaké ľahšie vyzerá podľa mňa. Dobre, takto. A kto pozná Gugu Gaga, napíšte mi, či ste to dokázali vyrobiť z toho obalu. Takže ja idem. To je ofajk. Tak som si grgol. Zase som nemal pravdu. Keď mi to písalo, že tam, že na koľka to som, že či na 100, alebo tak. Toto tiež nechápem tomuto niekedy. Ty kokos, ako som to normálne... Restipity. Idem. Dobre. Ne, toto je ľahšie ako vtedy. V jednej hre to bolo úplne že hardkové. Rebrík som si dal zle trochu. To čo tu ide byť? Jaj, ne. Teraz pustím, nie! To ma malo dať do incej strany. No presne takto na to malo dať. Jevinečku. Oproti tomu ventilátoru sme strašne mali. To je kokos, to odkiaľ padla. Zatiaľ mi to ide dobre, zatiaľ som neviem koľko padol, alebo som zomrel. Ty kokos. Čo to je? Jeminečku, to odkiaľ mohla padnúť, že to bolo to najľahšie podľa mňa. Bum. Ja aj možno to odtiaľ točí. Toto zatiahnem. To sú aha, tak ja som logic. Ja som chcel si skrátiť cestu, no nič. Prosím, nech nezomriem. To sú ako keby kanále, sa mi zdá. No, viete, tie... No, teraz som zabudala, ako sa to volá. Dobre. Dobre, tak to je ako PRO. Dobre, yes. Máme to. Nie. Toto teraz takto nevidíte trochu. A sa musíte zasa otočiť. A toto dali dobre, pozrite sa toto na ľavo. Dám, keď som bol. Takže ja idem tu. Dúfam, že toto je koniec. Bú, padaj. Ne! Tak, dobre. Počkaj, jeden toto. Aha. Čekala. To ako keby sme frikunci možno. Mean flyer. Je to volá plier. Ty kokos. Ja som nechcel byť v takom svete, kde by fakt takéto monstrum existovalo. Ale to ako keby zelenina mu udáva. Hamburger, no jedlo. Ne. Tu máš. Zomri. A čo dostaneme na konci? To som zvedavý. Bum. Tu máš. Zomri. Wingflyer.
Bú! Bú! Dám si na toto takto. Yes. Exit, yes! Ako keby sme pri konci. To, čo tam je, houpačka. Ako by, čo si povedal, to by ma bolo, keby som toto urobil. Naozaj, dobre. Kde mám ísť teraz? To fakt. No čo tu mám teraz robiť? Ja neviem, počkaj, ja idem tohto prenasledovať. Aha. Zakísie na mňa. Exit. Exit je hore. Tokiaľ exit je tam. Nie. Dobre, sa mi zakrútil mobil. Ale to ešte je v pohode. Nezomri. Do čoho mám padnúť? No dobre. Yes. Mám to ako respídy som to dal. Čo je tam hore? Tu mi ukazuje šípka. Aha. To sú tie dreva. No teraz kovy, ale to bývajú dreva. Ja to robím takto. Počkej, zober to. Ja to takto robím ľahko, aby som tam nemusel zase šliapať. Tak ale nepovedz, že toto nie je jednoduché, no je to. Sme pri konci, sme na konci. Ja mu idem toto. On strieľa. Vybuchni. Yes. Utekaj. Ne. Bum! Dajme na to, že sme to dali. Bum! Apokalypsa. Erupcia. Svatá. To čo je? To ja mám šoferovať? To ja šoferujem, hej. Bum! Kde mám ísť? Ja som si to auto zobral, aby som išiel tak. Takže vyzerá to, že sme na konci. Idem tam hore. Janečku, čo tam hore bude? Toto bolo, akože ak toto je koniec, tak to bolo ľahké, podľa mňa. Čo? Tamto je väznica, vidíte? My odlietame. Toto je asi koniec. Ja normálne mám ešte toto. Takže kde som to? Ja som tu bol. Yes, kamoši, máme to. Dali sme to všetko, takže ja som nadšený, že som to dal. Aha, mám túto pistol, keď to niekto prišiel. No, tank. Yes. Takže čaute pri novom videi. Toto sa mi luxusne páčilo. Trvalo to len 14 minút. Tak čaute.